Skrinka, mjesto gdje žiju najljepše svetove raspravki. Jednozubi úsmev. Ahojte, volám sa Zub. Povedali by ste, takých poznám, ohoho, až 20 mliečných. A starší hovoria, že poznajú ešte aj 32 trvalých. Nič zvláštne. Áno, poviete si, nič zvláštne. Ďalších 9 v hornej a 10 v dolnej ulici si tu so mnou nažíva. Máme rovnakú úlohu, takmer rovnaký tvar a jedného dňa nás stihne rovnaký koniec. Vypadnutie. Lenže spomedzi všetkých zubov však práve ja mám jednu zvláštnosť, či skôr prednosť. Prerezil som sa ako prvý. Presne tak. Obracia sa na vás zub číslo 1. A preto neváhajte, prečítajte si môj príbeh do konca. Volám sa teda Zub. Svetlo sveta som uzrel 29. mája 2012. V ten deň som vlastne iba nakúkol do sveta a poriadne ma vydesilo to, čo som tam uvidel. Vonku bol taký krik, že sa to proste nedalo vydržať. Môj nositeľ Filip totiž tak plakal, že som z toho takmer ohluchol. Jeho doširoka otvorenými ústami som videl celú izbu a v nej dvoch smiešných pobehujúcich rodičov, ktorí si s Filipom nevedia dať rady. Cicúškajú ho, merajú mu teplotu, pozerajú sa mu do úst, dokonca mu do nich strkajú prsty a ohmatávajú ďasna, ako by chceli skontrolovať, či som už vykúkol. Nuž, rozhodol som sa, že ešte aspoň 2 týždne počkám, aby sa situácia upokojila. Potom som smelo nastúpil a ukázal sa v plnej svojej kráse. Ja, zub číslo 1. To bola radosť. V rodine sa všetci na mňa chceli pozrieť. Roztvárali Filipové ústočka a pozerali sa na mňa ako na vzácny exponát. Niektorí ma chceli aj ohmatať, ale našťastie môj nositeľ Filip to nedovolil. Stisol pery a hrdinsky ma chránil iba pre seba. Čo skoro sa z nás stáli kamaráti. Pomáhal som mu zahrízať do nových jedál, so mnou ochutnal svoju prvú čokoládu. Neskôr zistil, že môže aj sám nakuknúť do chladničke a pohrískať všetko, čo sa len dá. Raz si Filip z chladničke vybral asi polmetrovú klobásu, prehodil okolo krku a celé poobedie si s mojou pomocou na nej pochutnával. Potom sme zažili ďalšie dobrodružstvá. Obhrízali sme hráčky, stoličky, kvetiny, gauč, vankúše, proste všetko, čo nám prišlo pod zub. Skúsili sme aj psíka, ale Filip hneď pochopil, že zvieratá sa takto ochutnávať neoplatí. Trvalú pečať som nechal aj na nohe Filipkovho oca. Najprv nebol nadšený zo svojej novej tetovačky, ale si časom na ňu zvykol. A dokonca si myslím, že je dnes veľmi hrdý na tento otlačok. Pomaly sa začali prerezávať ďalšie zúbky. Moji noví kamaráti mi v práci usilovne pomáhali. Zvykli sme si na spoločný život a aj Filipova rodina si postupne privykla, že ich milovaný chlapček má už všetky zuby. Ale na jeho jednozubý úsmev, ktorý všetkým tak štedro rozdával, ani dodnes nezabudli. Poviedku napísala Katarína Mosnáková-Bagľašová. Poviedku čítal Miroslav Gašpar. Produkcia Novosadská novinárska škola.